Sklo na telefón má presne tú úlohu, aby chránilo displej. Radšej nech sa rozbije sklo ako displej. Máš pravdu, tvrdené sklo sa v prípade rozbije, aby ochránilo tvoj displej. Avšak hydrogel fólia poskytuje rovnakú ochranu a rozloženie energie v prípade s tým rozdielom, že sa pri naraze nerozbije. Nemusíš ju teda tak často vymieňať a ušetríš. Navyše je samoregeneračná, čo znamená, že škrabance počase zmiznú. Problém je v tom, že chýba výrez na prednú kameru. Fotky sú katastrofa. Na našej stránke si vieš nakonfigurovať vlastnú fóliu a teda si aj vybrať, či chceš s výrezom alebo bez výrezu na prednú kameru. Na môj telefón určite nemáte. Určite máme. Akú má ochranu proti slnečnému žiareniu? Hydrogel fólia sama o sebe nemá špeciálnu ochranu proti slnečnému žiareniu. Ale ak hľadaš riešenie na lepšiu viditeľnosť displeja na slnku, odporúčame ti našu matnú fóliu. Tá eliminuje odlesky a zlepšuje čitateľnosť displeja. Na zadnú stranu telefónu také nemáte? Samozrejme, máme fólie aj na zadnú stranu telefónu. Ak máš nejaké otázky ohľadom našej hydrogel fólie alebo našich iných produktov, napíš to dole do komentáru a nezabudni nás sledovať, aby ti neušla ďalšia časť. Buy. Smile. Repeat. Angaro.